odpovieme na mnohé otázky, ktoré nás často trápia vo vzťahoch. Dobre. Fúj, ale toto nemôžeš robiť. A toto dáme do videa ako úvod. Každého zaujme. Prirodzenosť, no čo? Ahojte, moje meno je Diana. A moje meno je Martin. A dnes si spoločne odpovieme na mnohé otázky, ktoré často riešime vo vzťahoch a nevieme na ne odpoveď. Takže by sme mohli začať tým, že čo vlastne ten vzťah vôbec je. Že ako by sme definovali vzťah. Ja by som ho definoval tak, že je to nejaká vzájomná interakcia, pri ktorej dochádza k výmene energie. A tá energia teraz buď môžu obidve strany, alebo aj viac strán, keď sú tam zapojené, dáva do toho vzťahu rovnomerne nejakú energiu, alebo môže to byť v takej nerovnováhe, že dáva tam jeden viac energie ako niekto druhý a potom sa to môže vlastne prejaviť tou nerovnováhou a tým, že to nejako prestáva optimálne fungovať, lebo niektorá z tých strán začne mať pocit, že sa jej nevracia tá energia, ktorú do toho dáva a tým pádom tam začne vznikať nejaká nespokojnosť. No, ja to poviem skôr tak laicky, že za mňa vzťah znamená nejaký slobodný priestor, ktorý umožňuje obom stranám získať mnohé informácie o nás samotných, že aké v skutočnosti sme a aké rôzne zranenia máme z našej minulosti, z nášho detstva. Takže ja to beriem ako nejakú šancu na to sa lepšie spoznať. Čiže vzťah je vlastne na takú sebareflexiu. Seba spoznávanie. Taká životná výzva by som to nazvala. Takže všeobecne, ale tie partnerské vzťahy, tak tie sú v tom ešte náročnejšie. Tým, že sa vlastne stále sme častejšie v kontakte a čím viac to ide do tej intimity a človek je stále spolu s tým niekým, tak sa tam vynára potom viacej ešte z podvedomia tie rôzne nejaké nespracované veci. Vieš čo, ja nadviažem na to, čo si spomínal o tých energiách, že kedy ty vieš vo vzťahu, že dávaš menej tej energie ako ten druhý. No, čo by mohlo byť také prvé, tak samozrejme, že nám to niekto povie, že má ten pocit, že sa nejako ako keby nestaráme o ten vzťah. Mohli by sme si to predstaviť ako záhradku spoločnú a teraz keď sme dvaja záhradkári, tak sa nejako staráme o tú záhradku a tvoríme ju spoločne, niekto sa stará povedzme o vyplete buriny, niekto zasadza nové pekné kvety a teraz keď sa o ňu stará viac jeden ako druhý, tak ten jeden môže začať to tomu druhému hovoriť, že mám taký pocit, že ti nejako nezáleží na tom vzťahu alebo že necítim tú oporu z tvojej strany alebo nejaké veci, ktoré máme nejaké potreby v tom vzťahu, tak máme potom pocit, že ten druhý sa nejako nezúčastňuje a nedáva do toho vzťahu. Ale myslíš, že v tom vzťahu sú potrebné tie potreby? No, aby sme si ich akože navzájom doplňali? No, vždy máme nejaké potreby v tom živote. Vždy máš, či sme vo vzťahu alebo nie, tak stále máme nejaké potreby k tomu životu. A ten vzťah by mal byť teda o tom, aby sme si tie potreby, aby sa nám ich povedzme spoločne ľahšie naplňalo. No dobre, ale že keď ten druhý ti to nevie, tú potrebu naplniť, tak ako by si to riešil s tým partnerom? Tak je to asi dosť individuálne podľa toho, že aká tá potreba je, že čo to je, tak daj nejaký príklad konkrétnejšie. Mnohí ľudia podľa mňa riešia sexualitu. Hlavne ženy, že cítia od tých mužov niekedy až taký nátlak. Oni to možno vnímajú, že je to potreba. Idú to vlastne týmito slovami nevedome nejako vyčítať tým ženám, že im nenaplňajú ich potreby. Tu sa chcem o tom tak porozprávať s tebou, že ako to teda ty vnímaš? Ja to vnímam tak, že muž, keď takú potrebu má, tak to je v poriadku a na tom nič nie je. Ale nemal by siliť to, že keď tá žena nemá chuť na to alebo náladu, tak by to nemal muž nátlakom si od tej ženy vyžadovať, lebo
samozrejme, že potom to vlastne vytvára ešte väčší odstup a tá žena sa necíti potom komfortne a nevie sa uvoľniť pri tom mužovi, keď cíti vlastne nejaký nátlak. Tak máš tendenciu skôr sa nejako stiahnuť a ujsť predtým? Hej, no ujsť a no neotvoriť sa tomu mužovi. Hej, takže tam je dôležité si toto uvedomiť, ale zároveň teda týmto spôsobom by nemal muž tlačiť a obmedzovať tú ženu, ale aj žena by nemala v tejto situácii tlačiť na toho muža tým potom, že on keď tú potrebu má, tak aby ju nejako zrušil, hej, lebo ju nevie akože vypnúť, hej, teraz. Takže ty mieríš, že keď má potrebu náhodou niečo riešiť s Milenkou, tak ho tá žena má nechať, hej? Nechať to teraz vyznelo akože nakopať do vajec. No, keby sme sa na to pozreli presne z toho pohľadu, že vzťah má byť spoločné nejaké zveľaďovanie záhradky a nie nejaký majetnícky kontrakt, tak prirodzene, ako to majú aj rôzne indiánske kmene, že nemajú ten vzťah založený na nejakom tom vlastníctve a nevychádzajú z toho pocitu nedostatku, že ja teraz mne niečo chýba, tak ja si to vynahradzujem cez niekoho, že ja mám potrebu ho nejako vlastniť, tak si skôr dávajú tú slobodu. A presne je to o vzájomnom rešpekte, že keď muž rešpektuje tú ženu, že ona nemá tú potrebu, nemá tú chuť, tak aj tá žena rešpektuje toho muža, že on tú potrebu má a že tú chuť má a tým pádom jej nevadí, že si tú potrebu naplní u inej ženy, ktorá zase takú potrebu má, že si to dajú navzájom. A ja to vnímam tak, že v tejto spoločnosti, ako sme my dlhodobo za generácie naučení nejako na to klasické manželstvo a taký, povedzme, monogamnejší spôsob života, tak často sa akoby uzavrieme a nevieme sa o týchto veciach porozprávať, lebo sa nám to zdá byť také... No ani len porozprávať, nie je to ešte to alebo... praktizovať. Hej, že... Lebo nám to bolo vtlačané cez tie filmy, cez rôzne seriály a možno aj u rodičov sme to videli, hej. Keď tam nefungovalo dobre to manželstvo medzi nimi, tak sme možno obkúkali nejakú žiarlivosť od jedného z našich rodičov. Aj toto je dobré inak, že odkiaľ vzniká vlastne tá žiarlivosť, vieš, v tých vzťahoch, lebo to je tiež veľmi také rozšírené. No tá žiarlivosť vlastne vychádza z toho pocitu nedostatku a z toho, že potrebujem niečo vlastniť a je to iba moje a že ja sa o to nemôžem podeliť nejakým spôsobom, lebo by som mal pocit, že mi vlastne niekto kradne niečo, čo je moje. Hej, čo je moje, čo si ja niekde náplňam. Takže preto je aj toto pekné, teda u mnohých kmeňoch, že oni nemajú ten koncept vlastnenia. Oni sa vnímajú ako súčasť celého kozmu, celého toho životného prostredia, celej planéty a tým pádom pre nich koncept vlastnenia im nedáva zmysel, lebo je to niečo ako keby som mal ja teraz pocit, že ja vlastním túto ruku a není súčasťou toho tela. A oni takto vlastne vnímajú celú planétu a celý vesmír, že je to všetko súčasť jedného života a není tam ako keby nejaká hranica medzi tým telom a tým okolitým prostredím. Takže z tohto hľadiska potom nemajú ako keby pocit nejakého nedostatku a že by mali vlastniť niečo, čo je súčasťou ich vlastne. A že vnímajú viac takú jednotu so všetkým, s každým a potom im vlastne príde asi blbé a nelogické niečo vlastniť. Lebo vedia, že my sa tu narodíme, odkiaľ vôbec by akože prišlo nejaké to právo, že niečo vlastniť, že iba kvôli tomu, že som tu ako narodený skôr a teraz tá nová duša, ktorá príde do ďalšieho tela, nemá právo, hej, akože podieľať sa a mať prístup povedzme k tej istej pôde, ako mám ja. Ten človek, partner, není pre teba majetok, ale to slobodná žijúca bytosť, ktorá má tiež slobodnú voľbu. Na to sa rozhodnúť, hej, že ako sa bude teda správať. Našou úlohou je vtedy, že ako sa teda k tej situácii už potom následne postavíme.
že či teda z tej žiarlivosti, alebo to skúsime zobrať z náhľadu. Ešte by som podotkla, že s tými milenkami my to možno aj preto berieme tak tragicky. Jedna vec je, že sme to videli aj v tých filmoch a seriáloch, ale druhá vec je, ako nám to bolo znázorňované, že tak drasticky, že ťa niekto podvedie, tak už je to hneď niečo zlé. A keby si mám predstaviť, že ty si nájdeš ženu, ktorú nebudeš skutočne milovať, ale že vidím a cítim, že je to iba niečo povrchné, a to je podľa mňa aj to, čo mnohí z nás my cítime, že keď si náš partner bývalý alebo súčasný nájde nejakú milenku alebo milenca, my cítime, že to není skutočné, ale že je to len z nejakej povrchnej túžby, tak my začneme automaticky žiarliť alebo niečo. Takže myslíš, že napríklad príklad, že si partner nájde mladšiu, lebo má krajšie telo a priťahuje ho viac, hej? Že to nie je, akože není medzi nimi nejaké puto, ale je to len také pudové, že... No ak by tam bola naozaj tá láska, že jak to robia tí indiáni, že není problém pre 13-ročnú povedať 60-tníkovi, že si moja spriaznená duša, tak to je vidno, že ona sa tam nepozerá na neho iba akože očami, ale naozaj tú dušou, vieš? A vtedy je to také skutočné a prirodzené a vtedy nás to ani neboli, lebo my cítime, že si proste šťastný, akoby aj s tým druhým človekom, ale to neznamená, že teraz ty mňa nelúbíš, hej? No len otázka teda je k tomu, že prečo by ťa malo bolieť, aj keby ten partner teda to nebolo z lásky a len povedzme je mladšia, krajšia, hej, tak... Že je to povrchné, no to je... nemá povedzme, hej, že má tú potrebu teda toho milovania, ty na to nemáš chuť a teraz jeho zláka, hej, že to mladšie telo. Že prečo? Asi nás ženy tam proste štve na tom, že vy ľahko podľahnete tej fyzickej kráse. No a to je otázka, ale že prečo nás to štve? Lebo my to asi vnímame, že je to nejaká slabosť u vás. Že to je akoby to, čo vás najviac vie ovládnuť a manipulovať. No a keď to povedzme, že môže byť situácia, že ten muž není zmanipulovaný a nenechá sa hej tým manipulovať, lebo samozrejme máš mužov, ktorých tie ženy manipulujú cez tú sexuálnu stránku, no. Ale potom naozaj môžeš mať muža, ktorý je v tej role, je pevný, nedá sa zmanipulovať, ale páči sa mu, hej, akože tá žena, hej, že je mladšia, krajšia, tak má o ňu záujem samozrejme z tohto hľadiska. A že prečo by ťa to malo bolieť, hej, že, lebo bežné ženy to určite začne bolieť a začne ich to trápiť kvôli tomu, že práve sa začnú porovnávať s tou mladšou, s tou krajšou, hej, že ona už taká nie je a teraz to začne akoby sa tak cítiť, potom to vyžaruje na toho muža, môže na ňo aj vybehnúť, hej, útočiť alebo mu vynadať práve kvôli tomu, čo je asi teda najčastejšie, že ty hajzel jeden. Čo ak ten muž ako má takúto potrebu, ktorú mu už teda nedáva tá žena, tá partnerka, ale zároveň ju má rád. Asi je to potom prirodzené, že mu dáš ten voľný priestor a nebudeš na ňu hulákať, no. No, lebo tam ide o to, že lebo často asi žena ani není prístupná vôbec sa o tom porozprávať, hej, že ten muž sa bojí to povedať tej žene, lebo už by sa možno chcela rozísť hneď. Že čo potom ten muž má v takejto situácii robiť, keď mu tá žena teda nedáva to, čo on potrebuje v tom vzťahu a zároveň má pocit od nej, ako keby ho uzatvárala do toho vzťahu, že on teraz stráca tú slobodu, lebo však nakoniec, hej, však kresťania to vymysleli úplne par excellence, hej, že strata slobody. A to je hrozný koncept. To je vyslovene že ako... Že keď sa akože vydáš, hej? Hej, že to je vlastne... Že rozlúčka so slobodou. Hej, že to je vlastne fakt, ako je to obrovské obmedzenie pre tú bytosť, ktorou sme. A nie je to prirodzené. Hej, tým nechcem teraz povedať, že je prirodzené zase tak, ako dneska mnohí ľudia sú promiskuitní, hej, a zase je to len tak, to vôbec. Ale ten koncept toho stratenia slobody, alebo je to také uzatvorenie sa životu, že není to úprimné, lebo tá úprimnosť a to rozprávanie sa o potrebách vzájomných v tom vzťahu, to je dôležité.
aby sa partneri, že je to v vzájomnom rešpekte. Musia sa partneri rešpektovať v tých potrebách, ktoré majú, a ak tá žena teda, alebo aj muž, hej, môže to byť aj naopak, samozrejme, že ten muž nemá chuť, hej, na to milovanie a tá žena áno, tak potom tiež on by nemal jej v tom brániť, keď on jej to nevie naplniť, aby ona keď to potrebuje, aby si to nejakou formou nenaplnila, lebo potom to vlastne není o slobode, není to o láske. My vychádzame z toho nedostatku, chceme kontrolovať toho druhého, chceme zo svojho nedostatku a z tej žiarlivosti vlastne ho obmedziť a to nie je láska. Hej, že my si to často nazývame láskou, ale není to láska, lebo láska je sloboda, láska je prijatie, láska je úprimnosť. Inak no, možno aj práve preto vzniká tak veľa tých situácií, že si partner nájde milenku, lebo presne, že tá žena mu nedáva tú slobodu. Ten muž to akoby tak cíti, že sa dusí v tom vzťahu a tým pádom je vlastne logické, že teda spraví niečo takéto, lebo je akoby tomu nútený, akoby nemá na výber možno, lebo keď si vravel teda, že sa s tou ženou nevie porozprávať, že veľakrát by sa to možno ani nemuselo tak stať, alebo to tak dopadnúť, keď ty dáš tomu druhému priestor a slobodu, tak jeho to možno ani už nebude priťahovať, že by niečo také spravil, vieš, že by si našiel druhého. To je tiež možnosť, a ja neviem, či to ten život nejak on tam vyrovná tie energie v tom vzťahu, že tam vytvorí akoby harmóniu väčšiu a tým pádom nebude mať ani chuť na niečo také spraviť, vieš, že by teraz išiel za druhou možno z toho nedostatku. Že asi by si možno počkal na tú svoju a možno by si ho viac pomojkal a nejak by sa to proste vyriešilo. No, takže pointa toho je, že proste nemáme v tých vzťahoch tlačiť aj v tom našom živote celkovo. Takže ani jeden, ani ten muž tlačiť na ženu, ani žena na toho muža tým, aby on sa nejako teraz išiel do nejakého celibátu a bol zatvorený. No, ideme teda na ďalšiu otázku. Sú red flags skutočne znaky toho, aby sme si dávali pozor pri výbere partnera, alebo sa nás snaží ego uchrániť pred zraneniami? Red flags sú ako červené vlajky, je to výraz z angličtiny, v podstate nejaké varovné signály, varovné kontrolky. A teraz, že čo nám teda majú povedať? Tak myslím si, že je to veľmi individuálne a záleží to naozaj od situácie, ale samozrejme, že na jednej strane nás to určite informuje o tom, keď vidíme, hej, niekoho, že je povedzme nezodpovedný, hej, že má nezodpovedný prístup nejako k životu, nechce to nejakým spôsobom zmeniť, alebo čokoľvek vlastne, čo nám nejakým spôsobom nevyhovuje na tom partnerovi, a ak to vidíme, že je to človek, ktorý nemá záujem nejako sa o tom rozprávať a pri nadviazaní tejto témy má tendenciu sa nejako utiahnuť, alebo sa o tom nechce baviť, alebo chce ísť preč a nechce niečo robiť, že sa na to pozrieť vedome z nadhľadu, že áno, môžem niečo v tom živote zlepšiť, alebo že máš pravdu, tak to je za mňa akože taký najväčší ten varovný signál, lebo často do tých vzťahov ideme s nejakou tou predstavou, že aký by ten vzťah mal byť, čo by nám vyhovovalo. A často sa hovorí o kompromisoch, ale ja by som to nenazval kompromisom, ale vzájomnou dohodou, čo nám vyhovuje v tom vzťahu, a vždy sa dá nájsť nejako spoločná tá zhoda. A pokiaľ tam teda človek nemá, jeden z tých partnerov, tú tendenciu niečo robiť a nejakou formou sa meniť, tak to je asi taká najväčšia varovná kontrolka, lebo potom ten vzťah akoby nemá sa kam posúvať. No vieš čo, ale to môže byť pre teba varovný signál, lebo napríklad mne teraz prišlo, že mám jednu známu, pre ňu by mohla byť napríklad red flag, že keby ten jej budúci muž mal zarábať menej, tak by si ho nevybrala. Že či aj toto je
istým spôsobom red flag, alebo je to skôr niečo, prečím sa snaží to naše ego nás uchrániť. Ego nám tam možno môže zbudzovať, že pre Boha je to asi potupné pre nás. Presne to naväzuje aj to, čo hovoríš, na to, o čom som hovoril, že je to veľmi individuálne. Pre mňa by bola tá najväčšia varovná kontrolka, ten signál, že ten človek sa nechce zamyslieť, že nemá tú sebareflexiu a sa spýtať, že prečo, z akého dôvodu, povedzme, je toto pre mňa, hej, tá varovná kontrolka, napríklad, tie peniaze, o čo tej žene ide, hej, alebo tomu človeku v tom vzťahu. Ide mu o to, aby ten partner zarábal veľa peňazí, alebo mu ide o to, aby sa s ním cítil dobre, aby si s ním rozumel, aby sa mali radi, aby sa vedeli vzájomne podporiť, aby sa vedeli vzájomne vypočuť, aby to bolo úprimné, lebo je to asi o hodnotách, že ak nemáme správne nastavené tie hodnoty v tom živote, ale uverili sme nejakému mamonu a tomu majetnickému prístupu a potom považujeme za najdôležitejšie nejaký spoločenský štatút a nejakú pozíciu a veľa peňazí, tak potom často sa ľudia dostávajú práve do tých situácií, že takéto ženy si nájdu síce nejakého generálneho riaditeľa, ktorý zarába milióny alebo 100 000, ale časom zistí, že není tam pre ňu, nevenuje pozornosť, nemá čas, nerozumejú si, nemajú sa o čom porozprávať a ona si nájde mladého zajačika. Hej, ktorý jej zase naplňa tie potreby, ktoré má. Takže treba si tam vždy úprimne, hej, sa na to pozrieť, že prečo je pre nás konkrétne niečo, hej, nejakým varovným signálom u toho človeka, že čo nám akože nevyhovuje, odkiaľ to vychádza. Takže my sa vieme aj takouto formou vlastne spoznávať a naväzuje to teda na to, čo ja osobne vnímam, teda ako vlastne jedinú tú varovný signál a kontrolku je, keď človek nechce sa posúvať, nechce ísť za poznaním, nechce sa vzdelávať, rozvíjať, zlepšovať. To je za mňa ako keby uzatvorenie sa životu a ak tam toto nie je, ak ten človek má záujem a chce sa teda posúvať, chce sa zlepšovať, chce sa spoznávať, chce odnaučovať sa rôzne zranenia, rôzne traumy, ktoré má, tak potom vlastne všetko ostatné, čo mu ako keby chýba, sa vlastne dá uzdraviť. Hej? Takže dá sa naučiť, dá sa posunúť a ten vzťah potom je presne ako tá spoločná záhradka, v ktorej sa podporíme a teraz ja pomôžem tebe sa nejakých vecí, traum, ťažkostí, ktoré tam sú, sa zbaviť. Vďaka tomu ty zmeníš svoju osobnosť, posunieš sa takým spôsobom, že zrazu niečo, čo ti povedzme vadilo alebo si nevedela a pre mňa by to bol varovný ten signál, ten red flag, tak zrazu už ho nemáš, lebo ty vlastne sa chceš rozvíjať. Takže takto to vnímam ja. No dobrá, čo sa týka tých hodnôt, to môžeme teraz skočiť na túto tému. Skúsme to nejak viac akože rozviť, že čo sú teda podľa teba nejaké správne alebo základné hodnoty života a že či sa dá vôbec bez nich fungovať harmonicky. Ja si myslím, že tou najzákladnejšou takou hodnotou toho života je, keď sa pozrieme na malé deti, tak od narodenia máme tú prirodzenú túžbu spoznávať, učiť sa, robiť nové veci, objavovať. Tam nikde nie je nejaký presne takýto prístup toho majetníctva, nejakého posudzovania, nejakého hodnotenia, ale je to o tom spoznávaní sa. Takže ak by sme si toto zobrali prirodzene od detí, tak tým zmyslom, takou najpodstatnejšou hodnotou v tom našom živote by bolo poznanie, aby sme my spoznávali samých seba, ten život samotný. Takže za mňa je najpodstatnejšou hodnotou ísť smerom poznania. Keď sa pozrieme na zase prirodzene žijúce kmene a
ľudí, ktorí nemajú tieto deformácie, povedzme, toho skreslenia vnímania cez mnohé traumy a potlačené emócie, lebo oni majú vo svojej kultúre, že si prechádzajú prechodovými rituálmi a sa vlastne uzdravujú počas toho rastu a nám to dosť chýba, že potom si nabalujeme rôzne tie nejaké zranenia na seba a nám to potom formuje to vnímanie tej reality úplne iným spôsobom, napríklad aj pri tých vzťahoch, že začneme vidieť ako keby cez mnoho filtrov a potom z rôznych tých zranení, čo sme si prežili, nedokážeme napríklad vnímať nejakého človeka, že to je ten vhodný partner pre nás, lebo máme uzatvorené srdce, máme ako keby taký štít, kvôli ktorému nedokážeme sa ako keby otvoriť do toho vzťahu a aj tie červené vlajky, tie varovné signály sa nám tam ako keby falošné vytvoria, vďaka ktorým sa my potom vlastne uzatvoríme vôbec ísť do tých vzťahov, lebo máme tam to zranenie, povedzme, že nejako sa k nám správali rodičia, otec alebo mama, potom sme možno mali nejakého prvého partnera, ten nám už zrkadlil toho rodiča a postupne si takto vybudujeme nejaký pohľad na to mužské alebo ženské pohlavie a začneme mať tú tendenciu, že hovoriť si, že takí sú muži, také sú ženy a už prestávame vnímať akoby z pohľadu toho poznania, z toho nadhľadu tú realitu a tých mužov, tie ženy, že to nie je o tom, že by oni boli nejaké a boli by zlí. Oni nám vždy ukazujú, nám dávajú tú retrospektívu, to zrkadlo, že sa môžeme spoznať, že môžeme vnímať niečo, čo nás trápi a začať si klásť tie otázky, prečo ma to trápi, prečo je tam toto, prečo ma to sťahuje, prečo sa necítim v tom dobre. A dáva nám to tú slobodu a tie možnosti sa postupne uzdraviť. Postupne sa týchto vecí vzdať, pustiť to a potom zisťujeme, že ten náš pohľad, keď máme presne, si nechceme držať nejakú falošnú pravdu, nejakú masku, lebo ani nevieme vlastne, odkiaľ to je. Keď často to všetko vychádza z podvedomia, neurológia tvrdí, že až 95% a iba 5% sa my vieme rozhodovať. Ak 95% vlastne ani nevieme, že prečo tie naše názory, pohľady, myšlienky, prečo nejaké máme a je to nejaký automat, tak naozaj si potom treba klásť tú otázku, že či ten náš pohľad je správny, aj to vyhodnocovanie toho, s kým ísť do vzťahu, s kým neísť do vzťahu. A ak to zoberieme presne ako som spomenul, z pohľadu toho dieťaťa, že idem objavovať, idem spoznávať, idem sa učiť, nejdem do toho z tej pozície, že ja už všetko viem, viem, že takto to je, takto ma to život naučil. Hej, že je to vždy o kladení si otázok, čo nás často neučia v škole. Že nám je predkladané učivo, že takto to je, nauč sa to naspamäť a tak funguje. A my zabudneme si klásť tie otázky. A myslím si, že to je to najdôležitejšie. Klásť si tie otázky aj na seba, aj sa rozprávať, aj takto, jak si kladieme otázky. A zamýšľať sa, že prečo niečo nejako vnímame. Toto mi moja známa povedala, že no ale netreba ten život brať tak vážne a filozofovať o ňom. Ja keby mi chcela naznačiť, že mám ho brať len tak, akoby motať sa v ňom, hľadať sa v ňom, ale nezamýšľať sa. No len to si dobre povedala, že motať sa. Lebo aj keď sa dostaneš do bludiska, nebudeš sa zamýšľať nad tým, že ako sa dostaneš z neho von, ale tak sa budeš pravdepodobne tam motať a môže sa ti stať, že sa tam budeš motať celý život. Takže ak by sme sa takto na to pozreli, že aj v tom živote máme rôzne témy, a nebudeme sa zamýšľať, samozrejme sa môžeme až akoby to prehnať aj s tým zamýšľaním sa, že sa dostaneme do akejsi paralýzy z prílišného analyzovania, ale chce to mať tú rovnováhu, že používať aj to zamyslenie, aj to ako cítime, to čo vnímame, ale aj tam presne sa zamyslieť, že prečo nejako vôbec cítime, že odkiaľ to je. No, lebo vieš, ona by to mohla tak prekrútiť tiež, že veď my toľko hovoríme o Indiánoch, že veď presne tak by sme mali žiť aj my, nefilozofovať o živote a iba nechať ten život bejt.
lenže oni tam úplne inak akoby zmýšľajú, oni tam nemajú nejaké nepriame úmysly alebo čo a No, tam to vychádza naozaj z toho, že oni úplne ináč zmýšľajú a tým pádom majú tam sa veľmi nedá- dobre toho ducha akoby vyvinutého. No, To je to, čo nám chýba a preto. prirodzenosť. A preto my práve, že potrebujeme zabrať na tom našom živote a práve filozofovať v úvodzovkách, pretože nám to pomáha pri tom seba poznávaní. Ale ešte som chcela nadviazať na to, čo si hovoril, že presne tie red flagy, že keby z tých zranení a z tých minulých predošlých skúseností sa ti umelo vytvoria nejaké presvedčenia a presne ty začneš takto selektovať potom, že presne takí sú muži, presne také sú ženy a začneš si vytvárať, že tie predstavy, vieš, ideálneho vzťahu, že aký chceš, aby bol ten tvoj budúci partner a držíš sa tejto predstavy, lenže není to umelá predstava, není to proste niečo, čo ti tam umelo niečo v tebe navyživuje. My skutočne, po čom túžime, je mať harmonický, kľudný vzťah, kde sa viete úprimne porozprávať. Lenže ako ti vie toto prísť, keď ty tam máš umelú predstavu o tom, že chceš bohatého, že chceš vysokého, no že to vôbec spolu nejako nenadväzuje. Chápeš, čo myslím? Áno, no tam ide presne o to, čo som aj už spomínal, že treba si dať tú otázku, že odkiaľ tá predstava vychádza, že prečo tú predstavu začíname takúto mať. No, Že či je to naozaj niečo, čo ide zvnútra, ako zo srdca, alebo tá predstava je súčasťou nejakej sebaobrany podvedomia, aby sme sa my napríklad nedostali už do nejakej situácie, ktorá je pre nás nekomfortná. Ale práve tie diskomfortné situácie, do ktorých sa my dostávame, nám dávajú príležitosť sa zamyslieť a posunúť, lebo sa hovorí aj, že život začína mimo našu komfortnú zónu a tam je dôležité si všimnúť, že čo nám ten partner, ten človek nejak ukazuje o nás. Prečo nám tam niečo vadí? Či nie je náhodou tá predstava, ktorú máme, nejakým únikom pred tým, aby sme my nemuseli ísť do nejakého zranenia, do nejakej traumy, ktorú máme z minulosti, ktorú máme z detstva, alebo zdedenú v tom rode, do ktorého sme sa narodili. Takže to je presne to, že ak sa nezamýšľame, ak si nekladieme otázky, tak my netušíme, my vôbec nepoznáme samých seba, my vôbec netušíme tie naše predstavy. Ja som si to tiež myslel, hej, že však je v pohode, máš nejakú predstavu, ale časom som zistil, že tá predstava vôbec nevychádzala, ktorú som mal takto zo srdca, ale vychádzala z predošlých zranení a predstavoval som si napríklad partnerský vzťah úplne inak. Ako sa mi zrealizoval. No chcel som ho mať veľmi jednoduchý, chcel som ho mať veľmi harmonický, kde som si predstavoval, že tam vlastne žiadne nezhody a nič také ja tam nepotrebujem mať. A vieš ho charakterizovať? Ale no charakterizoval by som ho presne tým, že som si vizualizoval tú ženu tým spôsobom, že tam nedochádza ku takým situáciám diskomfortným, ktoré mi dávajú veľmi špecifickú indíciu sa zamyslieť a pozrieť sa na tú situáciu iným spôsobom, z nadhľadu, zamyslieť sa nad samým sebou, že prečo mi to vadí a nebral som ten vzťah ako prostriedok na seba spoznávanie a na, mohli by sme to nazvať takou duchovnou disciplínou, že sa rozvíjať, že vlastne ten vzťah som ja nevnímal správne v tom, že by mi mal čo najviac pomôcť sa spoznať a ísť za tým poznaním. Lebo som si myslel, že ten vzťah, ak má byť o tomto, že si navzájom pomáhame, tak by mal byť úplne harmonický a nemalo by tam dochádzať ako k nejakým týmto nezhodám a že to nepotrebujem. A že sa budeme učiť len spolu, že budeme možno spolu sedieť na obláčiku v odzvukách, meditovať a takto sa podporovať. Ale zistil som takto s Deankou, že aj tá forma toho diskomfortu, keď je to veľká, obrovská výzva niekedy, forma komunikácie alebo prejavu, ktorá medzi nami je, alebo nejaké správanie Deanky, že ako na to reaguje to moje ego, ako na to reaguje moja osobnosť, vedieť
sa ovládať, vedieť neprepadnúť ako keby emóciám, neprepadnúť nejaké automatické reakcii z toho ega. A všimol som si, že my sa dokážeme teda nielen učiť ako keby hladkou cestou, ale práve takou živou, takou, ktorá je mimo tú komfortnú zónu. A ak toto dokážeme ustať, ak dokážeme sa vždy na tieto situácie rôzne pozrieť z nadhľadu, tak ten vzťah má obrovský prínos pre nás ako pre dušu, ako na seba spoznanie. A možno sa nám to nezdá byť ten vzťah akoby taký ten rozprávkový, ako nám to ukazujú v tých filmoch, v tých rozprávkach, hej, že je to len krásne, na obláčiku, romantika, ale že ako keby tak zodpovedne ma to naučilo sa pozerať na ten vzťah, že postupne fakt vnímať, že to nie je o tom, aby sme, keď tam prichádzame k nejakým nezhodám, aby sme obviňovali toho partnera iba, ale zamýšľať sa nad samým sebou, že prečo mi niečo vadí, akým spôsobom to nejako upraviť, zmeniť, ako ja viem, vďaka tomu, že mi je to zrkadlené, sa uzdraviť, alebo vnímať ten rešpekt, že naučiť sa rešpektovať toho druhého človeka a nesnažiť sa presadiť nejakú tú pozíciu toho ega, čo si my myslíme zase z tej našej predstavy, že nejako by to malo byť a teraz tú predstavu nám ten partner nenaplňa, tak nezačať ho obviňovať z toho, ale zase klásť si tie otázky, že odkiaľ tá predstava je, prečo to tak je, či ja náhodou tým neobmedzujem toho partnera, či sa nesnažím presadiť niečo, čo vlastne ani nie som ja. Zase, že ani neviem, odkiaľ tá predstava je. Možno, že je to veľmi také komplexné na začiatok. Teraz, keď mi tak prišlo, že keď to niekto môže počúvať, tak môže to byť zložité, ale v princípe to až tak zložité nie je. Hej, že je to vlastne také vzájomné zrkadlenie si nás samotných a je to o tom takom bdelom prístupe, že vždy všetko často tí šamani v rôznych kmeňoch hovoria, že by sme mali všetko spochybňovať. Všetky naše pohľady, naučené, všetky presvedčenia, všetky myšlienky, nemali by sme nič brať ako, že takto to je. Lebo to je veľmi obmedzený pohľad a mali by sme si to preverovať. Mali by sme sa zamýšľať nad tým, že prečo toto rozhodnutie naozaj tak vnímam a tam sa nám potom úplne otočia tie hodnoty v tom živote, že keď už sme sa o tých hodnotách rozprávali, tie skutočné hodnoty, to čo si my ako duša stále nosíme so sebou, nie je nejaký ten majetok, nie je to, čo dosiahneme tu v tom fyzickom svete, ale je to, čo dosiahneme v tom duchovnom svete. To, čo dosiahneme v rámci seba. Či dokážeme sa oslobodiť od rôznych mylných presvedčení, od tých traum, zranení, či dokážeme sa zamýšľať nad takto životom a klásť si tie otázky, nebrať všetko tak automaticky a ísť naozaj za tým poznaním, že chceme poznať pravdu. A tam je zásadný rozdiel v tom, že chcem mať pravdu a chcem poznať pravdu. Lebo ego chce mať pravdu a tá duša, tá podstata toho života, ktorú sme, tak chce poznať pravdu. Takže to je veľký rozdiel. Je prdenie a grganie zahambujúce? Prečo sa toho bojíme a príde nám to divné pred ostatnými? Pre teba si prdenie a grganie není zahambujúce? No ani pre teba vôbec není zahambujúce. No, keď sa na to pozrieme presne z toho detského pohľadu a tej perspektívy prírodzenosti, tak je to naučené niečo, lebo deti sa vždy smejú. Indiáni sa vždy smejú. Hej, prdenie, grganie je úplne prirodzená súčasť života. Záleží to od kultúry, čo sa naučíme, lebo myslím, že v Japonsku zase, keď si poriadne negrgne človek v reštaurácii, tak to znamená, že mu nechutí, takže je to nejaký prejav zase nerešpektu voči tým, čo to jedlo pripravovali. Takže za mňa je to určite úplne prirodzené, mne to vôbec nevadí, keď niekto grgá a prdí, keď to niekomu vadí, tak je to
naučená dohoda, ktorú človek nemusí mať, hej, lebo ho to vlastne zbytočne obmedzuje, keď sa pohoršuje nad takou vecou, ako je úplná prirodzenosť. Hej, že jednoducho to telo má tiež svoje potreby a my ich musíme vykonávať, ináč by sme ani neprežili. A brať niečo také prirodzené, ako čo je takáto súčasť života, za nejaké pohoršovanie sa, tak je to za mňa také dosť scestné. A prečo to nezobrať? Je to tak, ako keby sme zabudli žiť, hej, že moc zvážneme, sme jak taký sudca niekde na súde, a keď v takýchto veciach pristúpime k tomu ako deti, tak sa jednoducho zasmejeme. A nič sa nedieje ďalej. Ja som si vždycky predstavovala tých krávaťakov, čo sú v tých biznis oblekoch, že jak mi to príde trápne aj za nich, že sa tvária a hrajú na niečo a potom doma si prdia a grgajú a pred sebou, medzi sebou tam v práci úplne slušní krávaťaci, takže to je tiež istá forma toho Matrixu. Hej, že máme nejaké tie masky stále pred sebou formálne a že nie sme prirodzení, lebo keď máme tú tému o vzťahoch, tak je dôležité, že keď si tak uvedomíme, tak napríklad doma brat, sestra, možno aj rodičia, ako kto už, tak to grganie, prdenie je prirodzené. Hej, a nemáme tu nejakú masku. Takže prečo nepreniesť aj celkovo do spoločnosti takú väčšiu prirodzenosť? Prdím, grgám a nič sa nedeje. To máme často spojené s nejakou neslušnosťou, ale prečo? To je zase tá otázka. Prečo? Hej, klasíte otázky. Čo je na tom neslušné, keď je to čiste zásadne prirodzená potreba tela, ktorú musíme vykonať, tak čo je na tom ako nejaké pohoršujúce alebo neslušné? Takže ja si myslím, že dá sa na to zmeniť pohľad. Záleží to naozaj od nás, že ako to vnímame, cez aký filter zase. Lebo keď my si tam necháme takýto filter a to si aplikovateľné na akúkoľvek vlastne tiež takúto situáciu v živote, nielen na to prdenie, grganie. Čokoľvek, čo nám príde trápne. Hej, alebo nám to nejako proste ten pohľad, ktorý máme, vykradne energiu, lebo sa vlastne necítime dobre potom. Hej, že je to ako keby taká diera v nádrži, v podstate nejaké takéto naučené presvedčenie a pohľad, ktorý nás zbytočne v živote obmedzuje, lebo to dieťa, keď ho nemá, tak sa zasmeje. To znamená, že ho to neovplyvní emočne, nevytvoria sa mu teda v tele žiadne nepriaznivé látky a necíti sa zle, žiadny stres aj nič. A my, keď sa takto pohoršíme nad kadečím a začne nám vadiť vlastne všetko možné, čo ľudia robia alebo nerobia a čo sa deje a nedieje, tak my vlastne zistíme, že sme potom ako keby taká deravá nádrž, ktorá všade tečie a len strácame energiu, kade chodíme, lebo nás všetko nejako obmedzuje. A keď pochopíme, že je to o nás, že na čo si toto robiť a uzdravíme to a prestaneme tak príliš riešiť a hodnotiť, posudzovať to okolie a začneme to brať viac tej prírodzenosti ako deti, tak vlastne zistíme, že sa nám vracia ten život, tá energia, lebo ju stále nestrácame. Ty strašne dlho rozprávaš. Takže koniec. V ďalšom videu sa pozrieme na ďalšie otázky a ďakujeme vám za pozornosť a budeme sa tešiť na vás pri ďalšom videu. alebo keď si spoločne zagrgáme a zaprdíme. Teraz by si mala prdnúť poriadne a ten grk dať. A prečo nie ty? Nejde.